spokaziť. Už sa to teraz strhá, lebo sú tam hríby, nebude to ani chuťovo podľa mňa dobre. Bude mať porota rovnaký názor. Vidíte, to sa trhá. Je to zlé, no. Takže skúsim to nejako opraviť, ja neviem, dať dokopy a dám to do rúry, budeme vidieť, čo s tým bude. Budúci masterchefom by som sa mal stať preto, lebo som prišiel vyhrať. No, trest, dobre. Tie hryby, ktoré som tu mal, som dal na panvicu. Vymixoval som ich ponorným mixérom. Spravil som vlastne takú, ona je skoro ako paštéta, ale taká omáčka. Čiže to bude celé také hríbové dnes. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Pripravil som si hovädziu sviečkovú a takýto koláčik z diskového cesta s hubami. Máš 5 minút. A tento recept je taký nejaký tvoj obľúbený, alebo už si ho niekedy robil predtým? Pôvodne to malo byť iné jedlo. Ono to nejako nevyšlo, čiže som musel vytvoriť niečo nové, druhé a vzniklo toto. Máš aj nejakú šťavu k tomu? Toto bola omáčka. Toto bola omáčka. Časti uteká. Neviem, no. Čo som tam ešte mal. Sa páčilo, ako si to okomentoval, že toto bola kedysi omáčka a toto som dal len tak do gule a zrazu z toho niečo vyšlo. Tak spojil som nejaké dobré chute a neviem vidieť, čo vám to bude chutiť. Ako si chcel to meso mať upravené teplne? Takýto medium, ja si robím vždy takýto, čiže... Toto myslíš, že je medium? No, áno. Alko, tak ako? Dobre. Toto ma zaujíma, čo to je vlastne. Asi takto by som to povedal. Chatláma patláma, chatláma, chatláma patláma. Za mňa máš mien. Ja to mám trošku viacej serióznejšie, keďže tá improvizácia naozaj nevyšla. Ale ja ti dávam šancu. Ja ti dám šancu. Ísť domov a naučiť sa to asi lepšie. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Nevadí, od varenia ma to určite neodradí a budem variť ďalej s pozitívnym zmyslom pre život. 24-ročná Martina chce dokázať, že sladkosti nemusia byť vždy nezdravé. Mám veľmi rada sladké. Ak to nejete každý deň a snažíte sa...